Vraví sa, že pero je silnejší ako meč. To novinárske určite. Práve mladým bojovníkom s perami v rukách je určená celoslovenská súťaž Štúrovo pero, na ktorej aj tentokrát kežmarskí gymnazisti prejavili svoje kvality a potvrdili tak minuloročný úspech. Spomedzi 94 periódík z celej republiky sa časopis Stretnutia z gymnázia Pavla Orsága Hviezdoslava v Kežmarku ocitol na 3. mieste absolútneho poradia. Po cene televízie Markíza 3. stupňa a minuloročnej cene televízie Markíza 2. stupňa si tak redaktori vo Zvolene vybojovali ďalší, ešte výraznejší úspech. Štúrovo pero patrí k najprestížnejším novinárskym podujatiam stredoškolákov a vysokoškolákov na Slovensku. Táto súťaž je výnimočná aj preto, lebo má naozaj odbornú porotu a časopisom sa naozaj venuje. Takže myslím si, že aj hodnotenie je naozaj objektívne a práve. V porote sa pravidelne objavujú profesionálni novinári. Za finálny verdikt ručí vedúci katedry žurnalistiky Filozofickej fakulty UK Ján Sant, redaktor televízie Markíza Patrik Herman a člen predstavenstva Slovenského syndikátu novinárov Pavol Vitko, ktorý je zároveň predsedom poroty. Tie časopisy, dajme tomu, kedysi ich tu bolo 80% na takej začínajúcej úrovni a tých 20% bolo už novinárskych, tak teraz je to presne naopak. Tých 80% časopisov, tie sú naozaj dobré a veľa z nich je aj takých, čo by sa vôbec nemuseli za seba hanbiť aj v novinových stánkoch. Ťažiskovým bodom každého Štúrovho pera sú diskusie s pozvanými hostiami. Medzi zúčastnených 13. ročníka súťaže okrem iných zavítal aj riaditeľ agentúry SITA Pavol Múdry. K hlavným organizátorom podujatia patrí okrem Krajskej knižnice vo Zvolene aj televízia Markíza. Je to tvorivá súťaž a tvoria veci nielen podporujeme, pretože sa podporujú, ale pretože z toho môžeme mať samozrejme v budúcnosti aj efekt v podobe nových talentov. Stalo sa už niekedy v minulosti, že človek, ktorý sa ocitol na tejto súťaži, neskôr pracoval pre televíziu Markíza? Stalo, jeden tu dokonca je vedľa mňa. Redakcia Stretnutí v ďalekom Zvolene načerpala množstvo nových skúseností. Načerpala hlavne motiváciu, pretože je to veľké plus, keď vlastne dostaneme nejaké ocenenie, tým pádom sa vlastne ohodnotí naša práca, čo nám dáva nové síly vlastne pracovať ďalej. Ani takéto upršané počasie pri príchode do Kežmarku neubralo redaktorom z radosti z výhry. Pre kežmarskú televíziu Natália Labudová a Daniel Dluhy.